Okej, okay, tego zmiana Audi. Idziemy. No, tu czekają tu. Tu. Siedzi. Co mi się da? Nie, ale się musisz. Nie, nie za. Tak to? No, no zrobię wchodź. Okej. Jeszcze raz. Witamy. Nasza kabina. Czus. 4 postele. Kupelnia. Krásny výhľad. Sprcháč. Záchod, tam zadlo, a ešte to nad. A mydlo. Je to vlastne. Tu asi nastavujete teplotu. Tak to nejako vyzerá to, na ktorej sme teraz. Ekerline, Finlandia. A my sa nachádzame tu nak, kde je táto červená bodka. Čiže zatiaľ super. Ideme či? Budem iba chvíľu, lebo nemám bundu. Celkom dosojne. Tu ešte tu bolo. Ideme dovnútra. Tu sú kvety. Ja tu mám aj okno. Akurát ani nie seba. Toto sú asi kajuty, alebo neviem. Neviem sa. Čo to tam majú v akcii? Je tak drahé všetko. Tu obchod? Zatvorený ešte? Chodí cukry, bo to je... Ideme hore, či? Čo? Ideme ešte hore.
si zazvať takto jedlo a pozerať sa, ty vole. To by bolo niečo. Moje oblečenie. Už ideme. Jeee, mašinka. Skúsite, že ideme. Ďalšie? Čo? Posledná deviata. Majú ešte čo? Bufet. Zavrmo, nemaj tam 0,80. Tento už si budeš. Je to tady ďalej, že? Hm? Si robím len tento. Ten vyzerá dobrá. No, stejšie dobré. Alebo potom túto kaštičku s čotou. Čo? Jak sa teda von, hej? Ty! Jak funí! Ty vole! Ja jem donúta, tam je zima. Ty vole! Tam funilo, tam sa ani dýchať nedalo. Teraz už pôjdeme vychádzať z lode z Ekerline Finlandia. No tak trošku zacpí. Tu je ešte taká tma. Taká tma vonku. Ja som zvyknutý, že 8 hodín ty vole je tu nága a taká tma je.
kúk, on snehu tam. Ekelo en Finlandia. Zaujímavé, jak vychádzajú od teho auta. Koľko ľudí tam ide. Ideme obehnúť kamión. Koľko má koles? 3, 3 plus 2 je 5, plus 1 je 6, plus 2 je 8. Skoro to najdlhšie. Na Lofinsku. Krásna snežená krajina. Je niečo cez 9 hodín. A je ešte trošku potné. Ale to tak pôjde. Máme minus 12 stupňov. To je na Slovensku toľko už posledné roky ani nebýva. Býva občas. Ale tak pôjde.